Vampírovom divadle ožili divadelné dosky predstavením Madonna s dieťaťom od Radošinského naivného divadla. Predstavenie Madonna s dieťaťom zobrazuje život rodiny Hrdličkovcov. Manželia Kamil a Milota Hrdličkovi majú dve céry a okrem toho sa starajú o na prvý pohľad hluchého deda Karola. Ten vedie už niekoľko rokov spor so župou, ktorá mu dlhuje peniaze za vyvlastnený pozemok pod diaľnicou. Okrem toho, počas oslavy 50. narodenín Karola Hrdličku sa obe céry zrieknú rodinného dedičstva, pretože obe by chceli zdediť obraz, ktorý by si už niekoľko rokov na stene v dome. To vy ste? Ponad tvoju strechu letí holub sivý. Dnes máš svoje narodeniny, nech ťa pán Boh živí. Trpká komédia ukazuje divákom vyhrotené charaktery či ľudské vzťahy a zároveň divákov pozýva skúmať rodinné vzťahy a riešenie problémov. A ako je u Radošincov zvykom, všetko je to za prítomnosti irónie, humoru a melodických piesní. Moja postava sa volá Charlotte, je to 18-ročná dievča, 18-ročná dcéra, ktorá je vo vzťahu s mladým Patrikom a v tejto hre sa vlastne povadíme so sestrou o obraz, ktorý má pre nás veľkú hodnotu. Chceli by sme ho aj jedna, aj druhá, ale nie je to možné. Je to mladá baba a rieši obyčajné problémy, chodí do školy, bude maturovať, takže to je, nemá nejaký veľmi komplikovaný životný osud a príbeh. Moja postava je Patrik Krkoš, som mladý fotograf, predajca umenia, nehnuteľnosti, všetkého, čo len môže byť, nezaujíma maturita a škola. Jednoducho som mladý človek, ktorý sa snaží najviac zaujať mladú Charlotu. Veľmi rád hrám mladých 18-ročných ľudí, je to veľmi tvorivé, tá energia, ktorá ide z týchto ľudí, je veľmi príjemná a pekná. Na divadelných doskách sa predstavil aj Stanislav Štepka. Ten je v Radošinskom naivnom divadle už od jeho vzniku. Režíroval mnoho divadelných hier a taktiež si vo viacerých aj zahral. O tom, ako sa s ním hrá, nám prezradili jeho hereckí kolegovia. Potrebujete psychiatra. Pán Štepka je veľmi inšpiratívny človek a veľmi sa mi páči akoby celý ten prierez Radošinským naivným divadlom, ako to celé vzniklo, ako to má dlhú tradíciu, že tá tradícia je silná vlastne aj v dnešnej dobe. Je veľmi inšpiratívny, je to veľmi veľa vecí sa na tom najavisku od neho dá naučiť. On to svoje remeslo ovláda neskutočne dokonale. O predstavenie bol veľký záujem, čo dokazuje aj vypredanie prvého, ale aj druhého pridaného termínu predstavenia v Hlohovci. Mojím takým človekom, prečo je ten Štepka? Od malička vlastne chodíme s rodinou na nich. Radošinské naivné divadlo je srdcovka, proste neskutočné roky a pán Štepka je proste to srší človečinou. Chceli sme trošku straviť príjemný večer s manželom a zasmiať sa. Tak zdravím divákov Hlohoveckej televízie. Som veľmi rád, že som tu a pevne verím, že sa budeme stretávať aj častejšie a to týmto, že je to prvá návšteva a nie posledná. V každej rodine je nejaká tragédia.